Prezident Donald Trump minulý týždeň oznámil, že normalizuje vzťahy USA so Sýriou zrušením 10-ročia trvajúcich sankcií a stal sa prvým americkým prezidentom, ktorý sa stretol s lídrom blízkovýchodnej krajiny za 25 rokov, krok, ktorý niektorí vnímali ako nepriamy úder voči Iránu. Táto správa bola prekvapivým posunom od Trumpovho prioritného postoja, v ktorom v decembrovom príspevku uviedol, že Sýria je v chaose, ale nie je naším priateľom a Spojené štáty by s tým nemali mať nič spoločné. Trumpova zmena postoja je hazard, ktorý by mohol priniesť vážne zisky, pokiaľ ide o regionálnu stabilitu a zabezpečenie záujmov USA odstrašením iránskeho vplyvu, vysvetlil Behnam Ben Taleblu, expert na Irán a vedúci pracovník nadácie pre obranu demokracií. Prezident Donald Trump minulý týždeň oznámil, že normalizuje vzťahy USA so Sýriou zrušením 10-ročia trvajúcich sankcií a stal sa prvým americkým prezidentom, ktorý sa stretol s lídrom blízkovýchodnej krajiny za 25 rokov, krok, ktorý niektorí vnímajú ako nepriamy zásah proti Iránu. Táto správa bola prekvapivým posunom od Trumpovho prioritného postoja, v ktorom v decembrovom príspevku uviedol, že Sýria je v chaose, ale nie je naším priateľom a Spojené štáty by s tým nemali mať nič spoločné. Trumpova zmena postoja je hazard, ktorý by mohol priniesť vážne zisky, pokiaľ ide o regionálnu stabilitu a zabezpečenie záujmov USA odstrašením iránskeho vplyvu, vysvetlil Behnam Ben Taleblu, iránsky expert. Irán Chameneí spúšťa prudký útok na Trumpsa po návšteve Blízkeho východu. Teherán tradične reaguje na tento druh vecí túpezlivo. Islamská republika má ideologický pohľad na to, ako by sa mal región orientovať, a venovala tomu čas, peniaze, zdroje, kov a finančné prostriedky, povedal Ben Taleblu. Iránsky expert vysvetlil, že Teherán čaká, kým USA a Izrael uvoľnia tlak na režim a jeho zástupcov, a kým Washington a Jeruzalem urobia v regióne chyby, keď sa budú snažiť presadzovať širšie súvislosti, ako je prevrat v Sýrii alebo regionálny mier a stabilita. A práve tam sa medzi tým, zatiaľ čo sa Washington zameriava na budovanie štátov, Teherán zameria na budovanie zástupcov a partnerov, dodal. A vedúci pracovník nadácie pre obranu demokracií. Sýria nie je zjednoteným národom, pretože v krajine pretrváva konflikt medzi rôznymi menšinovými skupinami, bývalými lojalistami režimu a teroristickými organizáciami ako ISIS. Minister zahraničných vecí Marco Rubio v útorok tiež varoval zákonodarcov, že Sýria by mohla byť len týždne od potenciálneho kolapsu a rozsiahlej občianskej vojny epických rozmerov. Tieto týhliny predstavujú pre novú sýrsku vládu značnú zraniteľnosť. Vždy, keď sa vo vojnovej zóne alebo v zóne konfliktu nachádza utláčaná alebo opustená osoba, je to pre Teherán uhol vstupu späť do konfliktu, povedal Ben Taleblu. Toto bola stratégia Iránu, sedieť, čakať a snažiť sa využiť príležitosti v celej severnej časti Blízkeho východu, od Iraku cez Sýriu až po Libanon. Využívanie neporiadku je špecialitou Islamskej republiky, varoval. Expert vysvetlil, že ak chce Trumpova administratíva zabezpečiť, aby Irán nemohol zneužívať zraniteľné obyvateľstvo v Sýrii, bude musieť vyvíjať tlak na Damask, aby riešil rozsiahle obavy, ktorým čelia rôzne skupiny v celej krajine. Hoci prezident a jeho voliči boli notoricky proti budovaniu štátu, čo by mohlo znamenať problémy pre dlhodobú bezpečnosť Sýrie, ktorá je v tieni Iránu. Teherán bude hrať dlhodobú hru. Bude to testovanie americkej a izraelskej trpezlivosti v súvislosti s tým, ako by mohol vyzerať budúci regionálny poriadok, varoval Ben Taleblu.